Meriško to je. Čo to povedala? Jebať! Dá už nabúchaj. Ty tam nejeb! To je život! To je život takouto kurvou špinavou vyjebanou! Vykurvený život najebaný. To není muž. Putíko! Nebudeš sa ty mi do očí smieť, kurva. A vidíš, že mi je na piču? Á, boha vyjebaného! Čo kričíš? Čo kričíš? Sem poď! Ale na kurvy to má! Kdeže? Iba do piče odo mňa, lebo ťa zabijem aj teba. Daj to do piče! Poláci to má? Búchali? Čo? Čo koľko? Čo koľko? Čo koľko? Čo koľko? Čo koľko? Tebe dobre jebe, nech ti vypadne tvoja papora. No dobre. Ty so mňa si robíš piču? Ježiš Maria. Ako sa oholím? Holiť sa idem. Pozor! Čo sa? Dejú veci tuto. No čo je? Čo robíš? Boha! Boha, 10. raz ma vytopili, aha.